Mladí ľudia majú v súčasnosti takmer také isté problémy, ako tomu bolo na prelome minulého a začiatkom tohto storočia. Európska komisia chce znížiť nezamestnanosť mladých ľudí na Slovensku. Čísla máme hrozivé. Každý tretí človek vo veku od 15 do 24 rokov nemá prácu. Horšie sú na tom v Únii už len 4 krajiny. Brusel vidí budúcnosť týchto ľudí v malých a stredných podnikoch. Preto sa minulý piatok v Budapešti spustil nový projekt Mládež v práci. Vďaka nemu by malo byť pre našich mladých jednoduchšie nájsť zamestnanie. Sa množstvom mladých nezamestnaných je podľa Eurokomisie slabá spolupráca s malými a strednými podnikmi. Od úradov práce sa preto očakáva, že budú lepšie komunikovať s nezamestnanými. Riešenia však necháva na jednotlivých európskych vládach. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.